Ani silný vietor, ktorý fúkal v nedeľu 8. apríla, neodradil viac ako 200 ľudí od výstupu na Veľký Grič. Symbolom 15. ročníka memoriálu Doda Suchého bolo číslo 70. Presne toľko by sa v tomto roku Dodo dožil. Jozef Dodo Suchý bol v Handlovej v rokoch 1996 až 2003 riaditeľom kultúrneho domu. Bola to výnimočná osobnosť handlovského spoločenského života. Viedol mladých ľudí k divadlu a bol jedným z najvyhľadávanejších starejších na svadbách. Miloval tradície a prírodu. Ako člen Kricfan klubu založil tradíciu veľkonočných výstupov na Veľký Grič. Keď v roku 2003 podľahol rakovine, jeho syn Igor sa rozhodol, že túto tradíciu umrieť nenechá. Každý rok na veľkonočnú nedeľu organizuje memoriál na počest svojho otca. Poprvýkrát v histórii memoriálu Doda Suchého sa v tomto roku na Veľký Grič šlapalo týždeň po sviatkoch. Nielen preto bol 15. ročník iný ako tie predchádzajúce. Prekladalo sa to preto, že to bol 1. aprílový žart toho pána hore. Tak to tak aspoň beriem ja osobne. Ale asi to tak malo byť. Všetci veľmi dobre vieme, že príroda je v týchto veciach nevyspytateľná a nedokážeme to ovplyvniť. Som veľmi šťastný, že ten 15. ročník, i napriek tomu, že sa o ten víkend posunul, tú nedeľu, nie je to veľkonočná nedeľa, je to nedeľa bežná, aj napriek tomu, že zajtra ideme všetci do práce, som veľmi, veľmi šťastný a chcem poďakovať všetkým, ktorí dneska prišli a nesmierne si vážim, že tých 70 rokov, ktorých by sa APA dožil a teda ak to nejak tak sleduje zhora, ak tam je nejaká energia, tak to vníma a je určite veľmi šťastný. Na vrchole Veľkého Griča sa do poludnia schádzali ľudia z rôznych svetových strán. Fúkal silný vietor a zdržiavať sa prekrásnym výhľadom bolo dosť nebezpečné, hlavne pre ľudí nižšej váhovej kategórie. Čas na podpis do vrcholovej knihy memoriálu a pripnutie pamätného odznaku si ale našiel každý. Vietor nezabránil ani spoločnému foteniu, príhovoru organizátora a z výšky 972 metrov nad morom zazneli aj tóny trombít. Súčasťou tradičného memoriálu býva každý rok aj zraz niečoho, čo sa s Dodom spája. Po minuloročných červených nosoch, píšťalách a klobúkoch bola tento rok voľba jasná. Dodové okrúhle narodeniny si účastníci pripomenuli zrazom 70-tiek. My sme si pripravili spolu s pánom Prosnerom, aj s pánmi, ktorí sú z Hajička, budú tu trombity, na ktorých zatrubíme. Zaspievame si takúto známu handlovskú hymnu, keď to môžem tak povedať. Budú tu súťaže pre deti, máme tu gumipušky. Bude vyhlásenie najlepšieho nápadu 70-ky, ktoré si človek priniesol. No a na záver možno, že si opečieme, poprípade zatancujeme a určite verím, že ešte túto nedeľu si užijeme v tom duchu dodovskom 70-kovom. Handlovský Veľký Kríž, Handlovský Veľký Kríž, veľký je vysoký, veľký je vysoký. Na ňom je šuhajko, na ňom je šuhajko, Handlovský ľudový rezbár Janko Procner zatiaľ nevynechal ani jeden ročník memoriálu. Boli sme dobrí kamaráti, spolupracovníci, ešte sveze mládeže, sme ozaj vynikajúce akcie. A som rád, že Igor sa toho chytil. Na Dodovi to bolo o tom, že on takto, že nie že presadzoval svoje veci, že presadzoval, ale rešpektoval aj nás, že čo sme navrhli, že skrátka on ešte k tomu pridal. Hovorím, to bolo nádherne, bola čo s ním spolupracovať. No tak robil starejšieho, vynikajúci bol, vynikajúci, tomu sedelo. No tak, keď som sa dozvedel na jeho počet, že sa bude robiť výstup na ten Grič, tak to by som neodolal, keď mám aj 76, ale ešte vlázem vyťahnuť. Koľko máte? 76. Takže on by bol teraz mladší od vás. No, ale tak to stojí za to, zaslúži si to. Ja som ho vnímala tak, že ako takú osobnosť mesta, že robil pre kultúru, pre mesto. Dobre. Na tomto výstupe memoriáli ste koľkýkrát? Prvýkrát. Prvýkrát? Mm-hmm. A ako sa vám to páči? Super, pokojný. Na
Na memoriál nechodia len ľudia, ktorí Doda osobne poznali. Mnohí prišli preto, že sa kamarátia s jeho synom, alebo len tak vyvenčiť rodinu. Vy ste poznali Doda? Doda nie. Nie, a prečo ste prišli? Však z pocti jeho, akože poznám jeho syna Igora, takže... Koľko? A teraz sme už vlastne tretí ročník. Boli sme 12., 13. a teraz až 15. Prišiel som sa vyvenčiť. Vyvenčiť. Lebo včera som bol inde a dneska som chcel ísť sem. Ty si poznal Doda, alebo nie? Nie, nepoznal vôbec. Ja poznám len Igyho. Ale Ig je v podstate skoro ako otec. Táto akcia sa ti páči? Páči, lebo je tu veľa ľudí, ktorí tu sem prišli nenútené. Dobre, ako vieš? Ako ja. Nenútené? No jasne, nie. 70, čo 70, ako 70? Ja. Asi 70 korbačov, alebo 140, neviem, koľko bolo sačku jedno, takže sme to nepočítali. Ale korbačkov sírových, aby bolo pre všetkých. Nápad so 70 korbáčikmi bol vyhlásený za najoriginálnejší. Táto dobrota by ako darček určite potešila aj Doda, keby sa bol svojich okrúhlych narodenín dožil. A isto by ho potešili aj darčeky od ostatných. Čo by som mu ako dal? Dal, no. No ja by som mu radšej prijal toho zdravička. Toho zdravička veľa. A do tej stovky, aby sa dotiahlo, ale už to nie je možné. No, tak. Ale môžete mu niečo odkázať, čo by ste mu odkázali? No nech mu je tam dobre to nemičku. No a nech si na nás spomína. My si na ho tie spomíname, v dobrom len. Nejaký hudobný nástroj možno, taký jednoduchý. Čo by ste mu odkázali? Pištelka, čo by som mu odkázal? No tak nech hľada na tento svet proste, aby ľudia žili spokojnejšie a príjemnejšie akože voči sebe. Ja keby žil, tak ja by som bol veľmi rád, keby hral na trombite, lebo on má aj odo mňa požičia si on fujaru. A ja viem, že by bol nádherne, krásne hral na trombite z Kryca, aby sa to krásne ozvievalo po celej doline. Aby si mu nejakú vyrobil? No jasné, krásne umelecké dielo by som mu daroval hneď tu. A na budúci mi slúbi Vigor, že bude s nami hrať na trombite. Do budúceho ročníka je ešte ďaleko, ale dobrý dýchový základ má Ici už teraz. Ja si myslím, že toto je asi jeden z tých darčekov, ktorý by som mu odovzdal, ale ak by som mu mohol nejaký darček dať, tak by to bolo jedno veľké objatie a bolo by toho strašne veľa, pretože s tým chlapom by som dokázal komunikovať a rozprávať sa ešte o mnohých veciach, ale žiaľ, v živote sú také situácie, ktoré nevieme zmeniť. Ale jedno najväčšie takéto prianie alebo želanie alebo darček, ktorý by som mu chcel odovzdať je, že ako rodina sa máme fajn a som veľmi hrdý na to, že som jeho syn. To je asi ten najväčší darček. Tak ako poznám otcina alias Doda, tak by povedal, že asi taká tá jeho známa hláška, ktorú vždy hovoril, ty marha jedna, ďakujem ti. Vonku je už krásne počasie ako stvorené na výlety. Ak neviete, kam by ste vyrazili, máme pre vás tip. Iba 40 km od Prievidze je Rajecká dolina, ktorá ponúka veľa možností, ako si užiť voľné dni. Dovidenia.